Namaste, drahí priatelia, srdečne vás pozdravujem. Moje meno je Vierka Ajsi a v spolupráci s FitUp sme si pre vás pripravili takéto milé videá Inspirit Yogi so mnou, ktoré budú prebiehať na pravidelnej báze. Pojde o také zaujímavé cvičenie, ktoré vám má priniesť do vášho dňa trošku harmónie, trošku flexibility, posilnenia a zároveň takého zahlbenia sa do seba a odreagovania sa od nášho každodenného života. Takže budem veľmi rada, keď sa budeme takouto formou aspoň stretávať online a nasledujúce obdobie a veľmi sa teším na naše spoločné cvičenie. Takže vám prajem krásne cvičenie. Dnešné cvičenie začneme v sede. Prekrížime nohy do pohodlnej pozície, kľudne to môže byť aj tzv. Turecký sed, alebo ak ti to ide, môžeš si sadnúť do polovičného lotosového sedu, kde položíš jednu nohu nártom do lona, alebo teda na stehno tej druhej, kolena tlačíme k zemi a otvárame boky, vystrieme chrbát, ramena spustíme, bradu držíme v vodorovnej úrovni. A na začiatku hodiny sa pozdravíme, spojíme dlane do pozície Namaskar Mudra. Mudry sú pozície rúk, takže vždy ako je na, po názve tej pozícii slovičko mudra, tak vieme, že sa jedná o pozíciu rúk. Dotkneme sa potom spoločne čela. Namaste je náš pozdrav srdca, namaste, harion a pokloníme sa, predkloníme sa jeden druhému. Namaste. Pomaličky sa vyrovujeme do sedu. Stále držíme spriamený chrbát a na sledujúcich cvičeniach budete počuť pri názvoch tých cvikov vždy na konci slovo asana alebo asan. To slova znamená asan set, ale v jogovej praxi znamená pozícia. Takže je tu vlastne len nejaké pomenovanie pozície a na konci vlastne slovičko asana. Takže asana je jogová pozícia. Sedíme teda v Ardha Padmasáne, polovičnom lotosovom sede, alebo teda v tom tzv. Tureckom sede. A môžeme pomaličky začať. Natiahneme teraz ruky na kolena v pozícii Chinana Mudra. Palec a ukazovák spojíme, vytvoríme kruh a ostatné tri prsty natiahneme. Natiahneme lakte a položíme dlane smerom hore na kolena. Výborne. Aj keď ja budem rozprávať a budem držať oči otvorené, vy ich pokojne s hlbokým nádychom a výdychom zavrite. Drž stále privreté oči, iba počúvaj môj hlas. Zhlboka dýchaj. Predlžuj a spomaluj každý svoj nádych, každý svoj výdych. A pokús sa pomaličky zahlbovať sa do seba. Na chvíľočku skús odizolovať, odfiltrovať všetky vonkajšie aktivity, myšlienky, ktoré sa netýkajú prítomného okamihu. A pomaličky sa prenášaj hlbšie a hlbšie do seba. A skús venovať následujúcich 30 minút naozaj pozornosťou, koncentráciou iba sebe. Skús uvoľniť nohy od pása dole až k uchodidlám. A takisto, ako tvoje telo prežíva stav úplného pokoja, skús tento pokoj vniesť aj do svojej mysle, do svojho srdca. A nalacilo som vnútri čo najkrajšiu a najpozitívnejšiu atmosféru, náladu. Dopraj si na chvíľočku čas pre seba. A opusti na chvíľočku od kontroly nad všetkým okolo teba. Nechaj veci tak, ako sú. A skús sa počas cvičenia sústrediť iba na prítomnú chvíľu, na svoje telo. Veľmi dobre, ešte jeden hlboký nádych. A čo najpokojnejšie, ako sa dá, s úplne uvoľnenou, pokojnou mysľou, otvoreným srdcom, spojiť dlane späť do pozície Namaskar Predhrudník. Palcami sa dotkni hrudnej kosti, môžeš pomaličky otvoriť oči a s hlbokým nádychom potom ruky rozpáš do strán a s výdychom stiahni späť pred hrudník. Nádych, otvor, rozpáš a výdych. Posledný nádych a výdych. Spážovky v namaskar pozícii hore, dopni lakte. Pozri sa za dlaňami, nádych, pracuj krčnou chrbticou, brada dole na hrudnú kosť, výdych, namaskar. Nádych, dopni a výdych. Nádych a výdych.
Navaž rukík dopredu, rozpaž ruky. Otvor srdce aj pozíciu, brada hore, nádych. Zakulať chrbát, lopatky od seba, uvoľni medzirebrové svaly a prenes tlane okolo ramien alebo až lopatiek, schúl sa do seba, pravú stiahnu na hrudnú kosť, odostaj sama sám sebe lásku, zároveň rozpínaj chrbtové svalstvo a s nádychom opäť otvor hrudník vpred a s výdychom vzad. Zakulať chrbát, dotkni sa okolo ramien až lopatiek. Otvor posledný krát, nádych, otvoraj srdce, objím celý priestor a výdych, zakľať. Výborne, potom ešte raz rozpaž s nádychom, prenies potom ľavú ruku na zem, lakťom alebo tlaňou pred laktie na zem, ak sa ti dá. Pravú ruku nad hlavu, nádych, uvoľni sa v páse, výdych, na pravý lakeť alebo pred laktie, nádych, výdych, nádych, výdych. Potiahni sa až za špičkový prstom na rukáve, nádych, výdych. Prekríž teraz ruky v tejto pozícii, prsty teda za chrbátom. Dopni lakte, zdvihni ruky trošičku vyššie, pozri sa hore, hrudník dopredu, nádych. A s pomaličkým výdychom sa predklon toho čela podľa možnosti až k zemi, ak sa ti nedá, vôbec nevadí. A potom sa s nádychom pomaly opäť spriam, pozri hore, natiahni bradu. Výdychom do predklonu čelo k zemi a s nádychom hore. Posledný krát do predklonu výdych a nádych. Veľmi dobre, uvoľni pozíciu. Prenesieme teraz ľavú ruku zadnou časťou dlane v pozícii na žnere mudra na stehno alebo koleno pravej nohy. Vytočíme hrudník a pravú ruku na špičky prstov položíme vzad, dotkneme lake. Pozrieme sa rotovaným chrbátu, za pravým ramenom nádych. Uvoľni s výdychom, to isté do opačnej strany. Pravá ruka do kríža, za ľavé stehno alebo koleno žnere mudra. Ľavá ruka s vystretým laktom na špičky prstov vzad. Vytoč hrudník, pohľad vzad, nádych. Veľmi dobre, a s výdychom uvoľni. Opäť potiahni ruky s hlbokým nádychom nad hlavu. Spaš na šírku ramien a potom sa pomaličky ťahaj za jednou, za druhou rukou. Uvoľni vo vlasti lopatiek, svalstvo aj medzi ramenami, teda okolo ramien. Uvoľni, veľmi dobre, pozri sa medzi dlane, ktoré sú na šírku ramien, nádych. Ohni potom pravý lakeť, prechyť sa špičkami prstov za chrbticu, ľavou rukou prechyť lakeť, s úklonom sa nadýchni. A výdych, ešte jeden nádych. A výdych. A posledný nádych. A výdych. Veľmi dobre. Opäť na šírku ramien, pohľad hore, nádych. Ohni ľavý lakeť, špičky prstov na chrbticu. Prechyť sa pravou dlaňou, úklon. Nádych a výdych, vysretý chrbát, nekulať, nádych, výdych a ešte posledný krát nádych a výdych. Veľmi dobré ruky, opäť pomaličky spáš, pozri sa za dlaňami, namaskar, nádych a výdych pred hrudník. Veľmi dobre. Pomaličky rozmotáme nohy, uvoľníme trošičku členky a prsty na nohách. Natiahneme nohy do pozície dandasana vpred, flex na chodidlách, to znamená pety na zemi, špičky zdvihnuté, vystretý chrbát, s nádychom ruky spáš a s výdychom sa veľmi pomaličky predklon, prechyť sa kdekoľvek dočiahneš, za chodidlá, za členky, za hlavné kosti, kdekoľvek sa ti dá, len niečo si uchop a pomaličky sa predklon, výdych hlava ku kolenám, s nádychom pozri hore a s výdychom predklon. Nádych a výdych. Ešte jeden nádych a výdych. Veľmi dobre. Pomaly opäť cez vystretý chrbát, ruky spáš, nádych. Pohľad vedľa tela, výdych. Ohni potom pomaly ľavú nohu v kolene, polož chodidlo na zem a potom si prechyť dlaňami palcom maličkou hranu chodidla, tej pravej nohy, členok, lítko alebo pod kolenom, ako ti je príjemné. Pomaly skús dopnúť koleno a natiahnuť nohu hore. Vystri chrbát, vystri lakte, ako som spomínala, môžeš sa kľudne chytiť aj nižšie. Nádych, pohľad hore a s výdychom pri
vytiahni. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Musíš sa samozrejme dotknúť čelom kolena, ako sa ti dá, podľa možnosti. Nádych, istý chrbát, ohni teraz koleno, pritiahni peto k stehnu. Opäť nádych a výdych. Nádych a výdych. Veľmi dobre. Tentokrát nám opäť zdvihni hore, dotkni koleno, zakoľať chrbát, naváž sa trošenie dozadu na striče, teraz stiahne iba náhrudnú kosť. Hlbokým nádychom natiahne nohu vpred a s výdychom opäť zakoľať. Nádych a výdych. Posledný nádych a výdych. Výborne. Podri ešte raz hore nádych. Pomaly ohni koleno. Našej bokov obdve chodidla kolena, prechyť sa zaholené kosti, hrudník pritiahni, nádych a zakoľať, výdych. Nádych a výdych. Posledný nádych a výdych. Veľmi dobre, natiahni nohy späť do pozície dandasana, alebo palica v preklade, dlane pri stehnách, alebo boky nádych. Obokom prenies ruky vzad, prstami až za chrbát, dlaňami až za chrbát, prstami na zem, kvarku. Veľkým obokom prenies ruky dozadu za chrbát, dlaňe na zem, prsty vytoč k chrbtu, natiahni špičky, pomaličky zvihni boky hore do pozície, Purvottanasana, zaklon hlavy, nádych. Brada vpred, výdych, nádych. A výdych. Nádych. A výdych. Veľmi dobre. Späť do pozície dandasana, ruky pomaličky spáš, nádych, prejdi do predkolo, opäť sa prechyť kdekoľvek dočierneš a cez kulatý chrbát pomaličky hlavu sklon, čelom, kolena, výdych. Bez rúk, iba pohľad hore, stále sa drž, nádych. A výdych. Nádych a výdych. Posledný nádych a výdych. Výborný. Pomaly sa pozri hore, ruky spáš, nádych a uvoľni vedľa tela, výdych. Pomaličky potom ohni pravú nohu a prechyť sa za palcovú mačku hranu ľavej pod členkom, pod lítkom alebo pod kolenom a pomaly ľavú nohu tentokrát topný nádych. Hlava ku kolenu, zakulať chrbát, výdych. Tak ako ti ide podľa možností, aj milimetr, centimetr sa ráta, nádych a výdych. Nádych a výdych. Veľmi dobre, nádych, vystrih chrbát, ohni koleno, výdych. Ešte jedenkrát hore, nádych a výdych. Ešte dva, nádych a výdych. Posledný nádych a výdych. Veľmi dobre, tentokrát no opäť dopni, koleno dopni. Zakoľať chrbát, naváž sa dozadu, brada na hrudnú kosť a potiahni nohu vpred, nádych. Zakoľať, výdych, nádych a výdych. Nádych a výdych. Veľmi dobre, nádych, ohni potom koleno. Tentokrát kolena spoj, chodidla spoj, zakoľať chrbát a prechyť sa do kríža za lakte okolo horných kostí. Čo najbližšie ku kolenám. Výborné, lopatky ťahaj dozadu a potom pritiahni hrudník s nádychom ku stehnám. A ešte raz vzad, výdych. Veľmi dobré, nádych. Tentokrát natiahni ruky vpred. Džňana mudra, spoj palec, ukazovaj dlani vytok smerom hore, natiahni špičky a na chvíľočku zdvihni zo zeme pety. Zdvihneme pravú nohu tak, ako sa ti dá, nádych a výdych. Ľavú nádych a výdych. Pravú nádych a výdych. Ľavú nádych a výdych. Veľmi dobre. Prechyť sa potom pod kolenami, lakte od seba. Zdvihni obe nohy v flex pozícii do 90 stupňov. Chvíľočku držíme.
Nádych, výdych. Nádych, výdych. Ešte jeden. Nádych. Dýchaj dva nosom a výdych. Naváž sa trošku dozadu, nohy potiahni dopredu, vystrieľaj tú zakulačku, pár nádych. Výdych, pritiahni. Nádych. A výdych. Nádych. A výdych. Posledný nádych. A výdych. Veľmi dobre natiahni špičky a dopneme nohy až hore, stále sa drž pod kolenami. Nádych a ohník zem spolu obudeme raz. Výdych. Nádych. A výdych. Posledný hore nádych. A výdych. Veľmi dobre. Môžeš sa stále držať pod kolenami, ale vyskúšame na trikrát pozíciu Navasana ruky. Predpaš, šňana mudrá, lakte vystreté, natiahni špičky trikrát hore, nádych. Navasana, výdych, stiahni s nádychom lono, nádych. A výdych. Posledný nádych. A výdych. Veľmi dobre, natiahneme nohy späť do pozície Navasana ruky, opäť hore, nádych. Toto malé predklonu, výdych. Pohľad hore, iba jedenkrát nádych, veľmi dobre. A výdych. Výborné, sa zgulatý chrbát sa pomaličky vyrovuje hore. A potom prejdeme na kolená do pozície Marjaryasany alebo mačky, dlane sú pod ramenami, kolena sú na šírku bokov, prehni chrbát s pohľadom hore, nádych. A zakulať, výdych. Nádych a výdych. Ešte dva. Nádych a výdych. Veľmi dobre, nádych. Prejdi si pomaly na pološpičky. Dopni kolena, zatlač do dlani a pomaličky prejdeme do psa hladiaceho dole. Pety tlačíme čo najviac k zemi. Ak položíš komfortne obe chodidla na zem, stiahni chodidla čo najbližšie k sebe. Ak si máš troška problém, kľudne nohy odkroč aj na šírku karimatky a pokus sa pety tlačiť k zemi. Prehýbaj sa čo najviac v oblasti ramien a lopatiek. Výborne. A potom začneme spoločne striedavo ohýbať kolená. Zatlačaj pety ešte viacej k zemi. Nádych, výdych. Nádych. A výdych. Nádych. A výdych. Veľmi dobre. Skúsime potom dopnúť obe kolena s nádychom. S výdychom prejdeme späť do pozície Marjaryasany alebo mačky. Položíme kolena na zem. Otvoríme ich na šírku bokov. Prejdeme chrbát, opäť nádych. A pomaličky klasíme do pozície Balasana, pozície dieťaťa. Polož čelo na zem, výdych. Z pozície Balasany sa pomaličky posadíme na pety. Do pozície Virasana, sedná chrbát, vystretý chrbát. Pravou nohou vykročíme s nádychom na celú plochu chodidla vpred. Výborný. Prechytíme sa za stehno a navažujeme na vytlačené boky vpred. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Veľmi dobre. Spusti potom ruky pozdĺž tela, boky stále ťahaj dopredu. Drž rovnováhu a s nádychom ruky pomaly spáš, jemné prehnutie v oblasti hrudníka. Nádych, ohnilaky dlane vpred, pohľad vpred, výdych. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Výborne, prenies ruky až na zem, pohľad dopredu, nádych. Tentokrát sa zdvihni na pološpičke zadnej nohy a dopni koleno s nádychom. Pozícia jazdca a Ashvasanchalasana a odtiaľ prejdeme do dosky Kumbhakasana. Kumbhaka znamená za chvíľke zádrž, tak na chvíľočku ostaneme v zádrži v pozícii. Sloboka dýchaj. Iba nosom zakrý lítka, stiehna, sedacie svaly, aj brušné svaly. Výborne, prejdi si pomaličky na kolená. Pološpičky sú stále na zemi. Naučíme sa pozíciu Ashtangasana. Ashtanga znamená 8, to znamená, že 8 bodov nášho tela sa bude dotýkať zeme.
Prehneme chrbát, nemusí sa ti to podariť na prvýkrát, to vôbec nevadí. Neklesáme priamo dopredu, teda priamo k zemi, ale trošičku sa navážime vpred. Lakte nepokladáme na zem a pozor na bradu. Klesne pomaličky s výdychom na hrudník a bradu. Pánva ostáva hore. Hlboký nádych, lakte sú čo najbližšie pri tele a s výdychom polož pomaličky boky na zem. Natiahni nárty. Dlane sú stále pod ramenami, lakte stále hore. Zdvihni sa do psa hladiaceho hore s nádychom. Výborne. Pozri hore. Bradu stlač hore, výdych. Nádych. A výdych. Posledný nádych. A cez kulatý chrbát, cez kolená, pomaličky kreky späť do pálasány v pozícii dieťaťa, tentokrát prenes ruky až po chodidlám. Hlboko sa nadýchuj a s výdychom uvoľni. S nádychom rozpínaj brucho do stehien, kríže do priestoru a s výdychom ústami uvoľni. Ešte dva. Hlboký nádych do brucha a do oblasti krížov a ústami uvoľni. Posledný nádych. A uvoľni výdych ústami. Krásne. Pomaličky z balasány prejdi do pozície vírasány. Sedu na petách, kolena sú stále pri sebe. Hlboký nádych. Namaskar výdych. Ruky pomaličky spáš nádych. A uvoľni výdych. Uvoľni. Vykročíme teraz dopredu ľavú nohu na celú pohu chodidla. Zadná noha je na nárte, prechytíme sa za stehno. Pozor, aby nám koleno netrčnevalo nárt, aby sme mali 90 stupňový uhol. Nádych, výdych. Veľmi dobre. Ešte chvíľočko drž, boky tlač vpred. A potom pomaly uvoľni ruky k zemi s výdychom a s nádychom vyzdvihni hore. Trošičku sa prehni v hrudníku, ak sa ti dá. Hlboký nádych, lakte uvoľni, dlane vpred, výdych. Ešte dva, nádych. A výdych. Nádych. A výdych. Výborne, prenies ruky späť na zem okolo prednej nohy, pohľad dopredu, nádych. Prenies sa pomaly na pološpičku zadnej nohy, dopni koleno, výborný pohľad vpred do pozície ašvasanchalasana jazdec. Hlboký nádych. Prejdi opäť do pozície dosky kumbhakasana. Chvíľočku pozíciu zadrž. Dýchaj. Veľmi dobre. Prejdi na kolena. Pološpičky sú stále na zemi. Prejdi chrbát ashtangasana. Pomaly klesni na hrudník a na bradu. Zadok stále hore, lakte hore. A potom pomaly pusti pánvu na zem. Výdych, natiahni nárty. Pes hladiaci hore, nádych. Cez kulatý chrbát, pomaličky do balasány, výdych. Hlboký nádych nosom a výdych ústami. Z pozície dieťaťa pomaličky prejdi do mačky, marčeliasany. Tlane na šírku ramien, kolena na šírku bokov, prejdi chrbát, nádych. Na pološpičky, pes hladiaci dole, výdych. Opäť tlač pety čo najviac o zemi. Opäť striedavo ohýbaj kolena, nádych, výdych. Nádych, výdych. Výborne. A potom pomaličky dlanami do kračej ku chodidlám. Výborne, môžeš sa preniesť aj na špičky prstov. Ostaň v hlbokom predklone uttanasana. Pozri vpred, topni lakte, nádych a hlavu ku kolenu pritiahni potom s výdychom. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Veľmi dobre. Pozri vpred, kľudne ohni kolena, keď potrebuješ,
alebo sa cez vystreté kolena s rozpaženým rúk pomaličky zdvihni hore. Kolena sú pri sebe, jemný hrudný záklon, nádych, namaskar, výdych. Opäť hrudný záklon, nádych. Rozpaž ruky, klesaj do utanasány, hlbokého predklonu, výdych. Pohľad vpred, nádych, voľný výdych. A potom rukami opäť prekračaj do psa, hladiac rok dole. Výborne. Zdvihneme sa jedenkrát na špičky, súčasne nádych a výdych. Prejdi na kolena do pozície mačky. Prejdi chrbát na ruky na zem. A zapleť výdych. Nádych. Bála sa na pozície dieťaťa, výdych. Veľmi dobre. Vyrasána, sed na petách. Zo sedu na petách nohy opäť natiahneme dopredu do pozície dandasány. Pety prenesieme až na predný okraj podložky hrmatky. S nádychom ruky spáš. A s výdychom ťahom cez kolená chrbát napni všetky brušné svaly. Klesaj pomaličky do ľavu. Výborne. Dlane polož pozdĺž tela. Vytoč ich smerom hore. Uvoľni sa s hlbokým nádychom a výdychom. Pomaličky prešli do pozície Shavasana. Shavasana je relaxačná pozícia na záver tréningu alebo na záver cvičenia. Ostaňte ležať, ja sa posadím, aby som vám vedela lepšie rozprávať. Výborne, stále v príjemnom ľahu. Úplne sa uvoľním. Hlboký nádych, výdych, trošičku si spomalíme hudbu. Teraz prišiel čas na niekoľko minútový relax alebo meditáciu. Uvoľňuj pomaličky telo. Opäť spomaluj dých. Začni odchoditeľ a vnútorným skenovaním celého tela. Potom ho uvoľni celé telo až po vrchol hlavy. Všetky svaly, lítka, stehna, sedacie svaly, oblasť pásu, brušné svaly, kríže. S výdychom uvoľni lopatky a ramena. Skús na chvíľočku uvoľniť aj všetky svoje mimické svaly v tvári. A iba voľne lež, buď sama, sám sebou. Opäť prehlbuj ešte na niekoľko minút kontakt sama sám so sebou. Opäť si vytváraj vo svojom vnútri čo najpokojnejšiu náladu. Skús ešte stále upriamovať pozornosť na seba, na svoje telo, na svoju mysel, na svoje srdce. S ďalšími hlbokými nádychmi a výdychmi si uvedomuj svoje zdravie. A s hlbokým nádychom prenies to svojho vnútra čo najviac pozitivity, ozdravenia.
pohody, úplného pokoja, lásky a dobra sa pomaličky ešte preniesť jednými pohybmi tela na bok, na pravú alebo ľavú stranu. Ešte drž zavreté oči, schúl sa do seba.